lebo toto je deň pred tými pretekmi, takže budem sa dneska baliť, lebo zajtra už vyrážame, takže tak. Preto vyrážame zajtra, ale preteky sú v sobotu, ale preto vyrážame vlastne zajtra, lebo tam trvá cesta 2 hodiny. A späť zase ďalšie 2, takže dokopy ako keby 4 hodiny. A vlakom to je 4 hodiny tiež. Takže tak. A len pozerám telku, tak sa niekedy zapozerám a ja sa idem baliť a zbalím aj kone. Takže mám tu ten ruksačík. Potom preto vás vítam takto oblečená, lebo dneska som išiel do školy, lebo mám trošku zapálené oko. Takže dosť blbé. Takže, ale na tie závody idem, lebo proste nepoviem prečo idem, proste nedá sa tu už vrátiť tie peniaze na tak a sumu vám nepoviem vôbec, to nemôžem, takže preto tam idem a potom neviem po tých závodoch ako. Takže ja sa idem zbaliť, takže ja idem zobrať veci pre hobíkov. Najprv asi zbalím Movieho, keďže berem. No, v tomto pôjde, budem mať hentu na sebe a ohľavku a na sebe budem mať aj dečku a aj toto. Potom keby niečo Movie je chalan, ale jeho potrebná farba je rúžová, tak preto má nejaké veci rúžové. A zoberiem mu aj ušanku a to sú veci, ktoré budem brať. Takže tu mám barilku s oťažmi takúto fialkovú. Táto barilka je takže do výbehu alebo tak. No proste tá fialová je na jazdenie. Potom berem podprsák a ozečku, takže celý jeho vešťačik som berem. Takže to sú všetko jeho veci a ja to idem do ruksaku. Takže v tomto pôjde, v tomto na bok a zbalím tieto veci. Takže idem zbaliť ústu. Potom mám na plnom, potom pod ten sa budem zbaliť. Barilku do výbehu alebo na to niečo iné, ale nie na jazdenie. Barilka na jazdenie. Také rozkošné, také maličké, ale ináč čo na ňom vyzerá väčšie. Dobre. Takže ako druhé zbalím Rockyho a potom Abby. Takže Rockinka tu a berem mu túto úzdečku, čo som vyrábala ja. V podstate, počkať. Tú úzdečku. V tejto ohľavke, on pôjde tiež v ohľavke. Rockinko. Zoberiem oťažek barilku. A ja ešte zoberiem, takto zoberiem ešte úzdu, takto ešte úzdu pre istotu a ešte zoberiem pre istotu westernovú, aj keď to pôjdem asi s ňou na western, ale ja pre istotu zoberiem a ešte beriem tento podprsák, ho beriem k tej hnedej úzdečke. Tu mám vodítko. Vodítkom pôjde, takže to vodítko mu nechám tu. Ale ešte mu zoberieme toto. To bereme jemu tiež takú sieťku, lenže on to má trošku iné. Čo tam tiež zavesím. Tak.
vodítko. Toto nezoberiem, počkaj. Toto dám sem a toto si ja dám k sebe. Toto si dám sem. No, takže a ideme pozrieť Rockyho. Mám Dčku. Tu je. Našla som. Toto mu zoberiem tiež. To mi spadlo. Ja mu beriem takéto šanku. Čo nemám ešte niečo? Toto boli pod prsáku. Tu kružky. Tie si vyberať nebudem. Dobre. Čakaj, tuto dám ešte k novým veciam. To zvládne aj toto. Okej. Kam som dala tú Dčku? Aha, tu je. No. Mám veci také, že mluvím som balila na uši. To dávam sem, takže na uši sem, aj toto. A ešte tu tam dávam. Toto. To musím vypúšťať. Okej, mám to. To budem potom dať. Toto mám úzdečku. Tento mi jde pod prsák. Tento pod prsák. Tuto úzdečku. Ja berem pre istotu obidve, že neviem, to stále pôjdem súťažiť. Asi s tou čírnou. Westernová. Barelka a ťaže. A ideme zobrať Abby veci. Mám Abby. Takže toto máme westernovú úzdu, že tu berem určite. Tu máme toto zoberiem tiež. Tento podprsáky zoberiem. Každý máme hrkalku, to je zoberiem. A barelku a na ten krk. Nie, podprsak, ale tu mám vodítko, to budem určite brať. Beriem aj normálnu úzdu, keby je len tak napríklad s ňou, keď budem skákať. Tu by toto úzdečko, čo je ukázať. Pôjde v tejto ohľúke, aby ja to dám sem, to vodítko.
Ebi som sa chcela zoberať Dčku. Okay. Dčka tiež pôjde, lebo do prepravníku pre 3 koníkov. Dobre, takže tuto mám toto. Ja dám Ebi veci do tohto, lebo tam sa mi už neustia. Tam vzduch. A sa tam vždy napustí. A idem ešte... Musím nabiť ešte jedlo a 3 misky. Tu mám movie, takto misku, to som... To je také, že takto odopnem, strčím. Má takú výnimočnú. Ale tu sú misky pre Jokyho a pre Evi. No a musím páliť ešte jedlo pre nich. Dobre, takže berem slamu. To je také, že niekam, no proste tak. A mám ešte tutok. Tieto guličky nebudem brať, lebo nechcem zase riskovať, že sa mi to rozsype. Vlastne budem to musieť zobrať. To je zdravé pre nich. Je to ide napustiť. Dobre, už to je napustené. No. Slamu. Aj to dáme na spodok. Sačku. To dám na tento vyhrač. Presuniem si. A toto budem musieť niekde, aby sa mi to nerozpálo. Už sa mi to stalo. Ale nechcel som to moc zbierať, ale pozbierala som to. Teraz si beriem ešte takto. No, toto mám takto. A ešte čistenie. Čo mám? Sem dám čistenie. To z veľko nebudem berať, akože hlavne. Ale ešte budem zapýtať copiky. Copiky, strašne rýchlo rozprávam. Neviem. Najprv to je toto, čo sa bere veľa miesta. Berem... Všetci majú takto. Toto. Tabletky. Masťka, keby niečo bolelo. Náhrivu. Nejaké prívesky. Toto majú na hlavičku. Pomestí sa to.
prívesky. Toto sú nemôžem zaviť. Takže tu máme čistenie. Sa strašne teším na zajtra, tak preto som trošku taká mimo. Okay, a ja idem zapýtať copíky. Najprv si vyberiem všetky kupičky. Zaplatím všetkým, hlavne Abby, zaplatím copíky. Takže ja najprv vyberám, lebo Abby musí zaplatiť to, lebo ona má strašne dlhú hrivu. A to môže robiť problém v tom. Potom ešte zapletím Movimu a Rockymu spravím drdolky, čo budú mať také stále, ale Movimu rozpustím hrivu, bo má takú hrivu. Toto som nespravila. Movieho veci dá na ten vešiačik. Ok, idem pre Abby. Abbyinka je tu. Sa Takže ideme zaplietať. Tak už som zaplietla a teraz dávam takéto mašličky. Už mám na 2 a ešte 3. Hotovo. Ešte dávam také cupinky. Takéto mašličky som tam dala jej. A mi sa to za mňa veľmi páči, aké tie mašličky nie sú úplne vidieť, ale je to veľmi pekné. Tak Movimu. Chcela som spraviť copík, v ktorom bude aj súťažiť. To má ofinku a takto. Tak bude aj súťažiť, takže za mňa to je pekné, takže idem spraviť roky. Už má aj roky hotové. Už majú všetci hotové cupiky a to je zatiaľ všetko. Takže idem si zbaliť oblečko. Takže budem potrebovať také kraťase. Takže asi hej, takýto kraťasky. Zoberám si ešte takéto, ako viem, že jedný, ale ešte neviem, ktoré si dám. Takže asi tam tieto dve. Potom ešte normálne dve nohavice. Takéto, že keď pôjdeme von, sú také tenké.
sú aké? Čierne. No, dobre. Z týchto pôjdem. Asi ich tam beriem. Tu sú ešte jedni. Tak. To asi tak. Už dvojkrát, to sú dvoje nohavice, to mi úplne stačí. No a pôjdem tam. To mikinu som strašne vždy chcela v takéto mikine, aké to je bečko, a ja som mačkarka, ale to je jedno, je to veľmi pekné. Takže v nej pôjdem. A ešte nejakú. Je taká tenká športová, že tak snad to je záhody. Zatiaľ tak. A trička. Styčové si berie, takže to pôjdem v tom. Ups. Crop top. Vyberám si jeden crop top ako... Ja milujem crop topy. Toto by som si zobrala, ale asi nezoberám. Neviem, jestli to zatiaľ som na kraj. Jaký crop top? Takéto tričko. V tom asi budem súťažiť. Takže to si zoberiem, takže mám 2 trička. Sme tam piatok, sobota, nedeľa, 3 dní. A budem mať tam aj 3 trička, keďže... Dobre, zoberiem si toto prejsť spoločne na doma. Toto je asi tak všetko. V tomto vlogu to už je koniec alebo videu. A uvidíme sa ešte v zajtrajšom vlogu. To bude ďalší a potom ešte sobotný. Takže sa teším a ahoj.